No dobre, takže čaute, práve vypadol kryt z mobilu. No, práve sme utekli pred tým ožranom, ktorý nás naháňal so sekerou. Takže ja som Deadbam. Ženy, Debka, A Červíček. A Červíček. No. Viem, že mám na YouTube Deadbam Wow, ale Wow mi písal priezvisko, tak som nedal. Wow nič nenapadlo. A odberateľom ďakujem. Takže dobre. Škoda, že Takže na ďalší diel sa už pojavíte. Je to sranda, Ožraník, ak ste si všimli. A Takže ďalší diel si môžete užiť už naplno, ktorý budeme... ďalším videom, no pod všetkými videami, bude odkaz na našu facebookovú skupinu. Aj A tá facebooková skupina sa tam môže pridať kto chce. A tam je ďalší ožran. napísať, aj Skype tam budú. Hej. Takže ďalší diel vám som chcela povedať, že... Takže Johnny Deppka prehovorila. Seriál. Ďalší tento diel bude proste už paráde srade, tak to mám povedať, bude Už šupa proste. super proste, šupa. Už si ho užijete, naše pády, emócie a tak ďalej a tak ďalej. A parkoury. Takže ďakujeme. Takže tu odtiaľto za na budúci diel stočíme. Ahojte. A stavte sa, že všetci sa pozabijeme. Tak Čaute. čaute. Wow. Počkaj, ešte som neskočil. Aha, je tu ešte stier.